OK, je tu part 2. Jak toto ideme teraz? Takže teraz nebude fungovať. Si vám robíte prdel. Dobre. Takže ja teraz tu parkour musím robiť. Jak mám z toho výsť? Jak mám z toho výsť? A toto som ani nevedel, že to máme v dome vlastne. Takže. Fuj. Tak. A sme tu. No. Dobre, plyn prd. Dobre, ja tam nejdem kam. Baterka. RIP, nemáme baterku. Bože. Sa zakýdal s celými pavúčinami, bore. Ani plyn nemá v sebe. Nič, kamo. Čo ja budem robiť tu, kamo? Čo ja budem robiť? Reálne, baterku nemáme doma. Baterku. A ja potrebujem na to baterku. A viete čo? Nemá si z inej strany. My toto vlastne máme doma. Som nikdy v živote nevidel tie dvere. Lebo v tejto miestnosti som ešte ani nikdy. Pozrite, tam je tá blbá cesta. Máme, dačo. Čo bola? To keď toto uvidíte. Až šlak trfí. Boha, nemáme baterku. Čo mám zobrať? Jak mám rozsvietiť? S pérom do pít. Neviem. Pôjdeme tam na budúce, nájdem dať baterku a pôjdeme tam. Takže super duper. Čo budeme dneska robiť? No do toho hliníka nejdem. Ale dašo iné preskúmať trošku, no? Kanalizácie, no tak to vás aj nenapadne. Fuck you. Kdyby ste mali petardy, jak ja, tak cvičím. Viete čo? Sigma, normálne. Čo ja budem dneska robiť? Môj nožik. To dneska preskúmať, a čo? To je drevorúbec, pič. Nožik CSK. Ja viem, čo som ním poškrabal. No kur. Tam mám reálne škrabanec. Ľudia, tam mám škrabanec. No tu mám škrabanec. Asi neviete to vidieť, čo? Keďal nožík, fakt. Máme baterku, keby sme mali aspoň baterku, bola. Tu čo, skeleton knife do piči. OK. To čo, like. Takže pre toto video dneska bolo všetko. Keď sa vám páčilo, dajte like a fakera. Čaute.